pretože skúsenosti jasne ukazujú, že cestou pozitívnej diskriminácie a prílišných ústupkov sa už ďalej ísť nedá. Treba nastaviť prísne pravidlá. Je výskyt mnohých dávok, ktoré považujeme za nepotrebné a neopodstatnené. Ako príklad by som uviedol napríklad príspevok za dochádzku dieťaťa do školy alebo príspevok na zdravotnú starostlivosť. Je to jedna Tento pochod je občianskou iniciatívou dvoch občianskych združení, občianske združenie Nové Orehronie a občianske združenie Naše Brezno. Je to akcia, ktorá sa dištancuje od nejakých politických nálepiek, akýkoľvek, aby mali väčšiu právu. Všetci približne vieme, do akého stavu by sme sa chceli dostať. Nie je možné, aby životná úroveň pracujúcich klesala na úkor tých, čo nič nerobia. Okamžite po vyhlásení tohto pochodu sme boli označení za rasistov. Pravdou však je, že nebyť politikov po roku 1990, ktorí začali rozdávať štedré podpory v nezamestnanosti, by sme zrejme tento problém nepoznali. Rómky, ktoré boli celé roky doma bez príjmu a starali sa o deti, zrazu začali dostávať 14, 16, 20 tisíc korún v závislosti od počtu detí. Kto ich teda naučil, že je výhodnejšie rodiť deti, ako chodiť do práce? Preto si myslíme, že ak politici urobili chybu a začali rozdávať peniaze za nič, musia teraz svoju chybu napraviť a naučiť nielen cigánov, ale všetkých zdravých, dlhodobo nezamestnaných pracovným návykom, musia vytvoriť dostatok pracovných miest, aby treba aj prostredníctvom verejnoprospešných práci mohli odrobiť dávky, ktoré dostávajú. Ak si pracujúci človek dokáže zaplatiť z 300-eurovej výplaty poplatky za smeti a daň z nehnuteľnosti, ako je možné, že tretina obyvateľov tohto mesta to neurobí a všetci ostatní sa majú prostredníctvom vyšších poplatkov na to skladať. Aj v tej súvislosti sme sem pozvali primátora mesta Brezna a poslanca Národnej rady Slovenskej republiky inžiniera Jaroslava Demiana, aby nám priblížil, ako chce túto problematiku riešiť on. Po sekretárke mi odkázal, že je pracovne mimo Brezna. Žiadali sme teda, aby poslal za seba náhradu, nestalo sa. A to je prístup. Svoju podporu nám vyjadril a všetkých vás pozdravuje primátor mesta Partizánske pán Jozef Božík, z ktorého iniciatívy táto aktivita a tiež petícia občanov vznikla. Spôsob, ako brániť výstavbe čiernych stavieb, ako zisťovať čierne stavby a takisto ako ich aj likvidovať. Je len jeden problém. Proste spoločnosť nie je pripravená na nekompromisné a tvrdé riešenie. Legislatíva to pozná, my sme iniciovali v Brezne určité stretnutie všetkých orgánov, ktoré môžu byť nápomocné tomuto problému a dúfam, že sa nám podarí v krátkej dobe urobiť určitú evidenciu týchto vecí a takisto, že sa podarí spoločnými silami nájsť riešenie, ako v prvom rade zabrániť stavaniu nových a postupne realizovať likvidáciu tých stavieb, ktoré naozaj znepríjemňujú život slušným občanom, ktorí v blízkosti týchto stavieb žijú. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Pôvodne sme mysleli, že pozveme aj nejakých politikov, poslancov Národnej rady, ale potom sme si povedali, že nebudeme my tu nikomu robiť kampaň, mali dostatok času, nakecali sa dosť
nech ukážu, že niečo vedia aj urobiť v oblasti zákonodárnej legislatívy.